Bol to príjemný olimpijský pondelok. 29. augusta v rovnakom čase získal Matej Beňuš bronzovú medailu vo vodnom slalome a Richard Túry si v skateboarde vybojoval úžasné 5. miesto. Prekvapenie z košíc teraz vítam v našom štúdiu. Hrišo, pekný deň. Ďakujem za pozvanie pekne. Ja som sa veľmi tešil na tento rozhovor, pretože ty si tam pôsobil veľmi spontánne, veľmi nadšene. Naozaj je tá euforia ešte aj teraz stále v tebe? Určite, určite je tá euforia, pretože je to silný moment. Prvýkrát na Olimpiade, piaté miesto, fakt je to veľký, veľký zážitok. Toto je ten skateboard z Paríža. Aj si ho tak ešte stále hladká, že láskaš si ho, pretože ti umožnil takúto krásnu, krásny výsledok. určite tento skate pôjde do vitriny, určite si ho odložím, pretože aj z iných súťaží, keď sa niečo také podarí, tak si to nechávam. Takže určite je to pamätný skate a to je to proste ako krásna spomienka z toho, že na tej Olimpiade sa podarilo to zajaziť tak, ako sa to podarilo. Takže mu to ďakujem. Kto vie, možno raz končí aj v Slovenskom olympijskom múzeu, uvidíme, keď príde taká požiadavka. Možno aj, no ja si myslím, že... Zásaho, hej, aby videli všetci ľudia, na čom to bolo. Presne, tak, ako je to tak, je to nový šport a je to vzácne vidieť, že toto je taký ten skate, ktorý bol presne na tej olympiáde a podarilo sa to na tom. Takže je, je to sranda, no. My sa radujeme s tebou a ďakujeme za ten pekný výsledok. Poďme si to rozobrať najprv po tej športovej stránke. Kvalifikácia. Ty si sa tam zachraňoval posledným trikom. Tak to nám pekne odľahlo, ale už tam sme videli, že si, že si v absolútnej euforii ten skok, on, od neho veľa záležalo. Pred ním, keď si sa na ňo rozbiehal, tak si mal pochybnosti alebo si, si bol istý? No v tej hlave sa premetali všetky možné scenáre, že človek má posledný pokus, musí vrátiť trik za určité body, aby ho to dostalo do finále. A som si ako, že tak ako už som tu splnil som, že som tu, užil som si to, ale budem šťastný s tým, že či sa nedostanem do finále, alebo sa dostanem a ešte tam zabojujem, takže som nejak išiel a nejak to tam proste úplne vyšlo, pretože ten pokus predtým ja som ho skúšal a nevyšlo to vôbec a veril som tomu, že toľko, koľko som to natrenoval, že to proste vrátim, aj keby neviem čo, aj proste pod tým olimpijským tlakom. No a vyradil som hlavne, na ospoň mieste bol Francúz. A ja to som sa chcel opýtať, či ti aj zatlieskali teda publikum, keď si Francúza vyradil. Tlieskali, tlieskali, ale videl som tých Francúzov tie emócie, že neboli hmm. asi úplne nadšení, keďže som vyradil domáceho jeden z troch, ktorých tam bol a jeden takých tých domácich favoritov, že sa objaví na Olympiáde v Paríži, hej, Francúz, tak e, asi budú na mňa nasrať. <laughs> Nahnevaný, áno. Nahňovaný. No ale ty si veľmi dobrý základ si, si položil už tou jazdou. E, ty si mal veľmi dobrú známku, tak bol si spokojnejší s jazdou či strikom? Lebo obidve veľmi vysoké známky si mal. Tak e, v tom finále, tak e, tu jednu jazdu som išiel takú proste. Ešte, ešte v tom, v tej kvalifikácii. kvalifikácii. Tak e, išiel som, stavoval som na istotu. Pretože keď sa pozriem do toho, ako to bolo v Tokiu, alebo na niektorých súťažiach, kde už ide o niečo, že fakt, že ľudia sú pod tým tlakom, tak som išiel proste, že na istotu, že som schopný to zajazdiť, aj keby neviem čo. A to sa podarilo to ja, neviem, z akého dôvodu pri jednom triku mne normálne začali slzy vychádzať. Že proste, ja neviem, či to boli emócie, alebo čo, že Olimpiada. Ale som to tak udržal a vrátil som tú jazdu a Stačilo to na 87 bodov, čo si zapísať to jedno skôr je fakt dôležité, pretože tá jazda sa počíta a riskovať to, že idem buď všetko alebo nič a nezapíšem si jazdu, tak to už je rovno zahodené všetko. Mm. Hej, preto tie bez triky tam potom k tomu nestačia na tie postupy do finále. Ale tie jazdy si mal výborné potom aj vo finále. Považuješ to za svoju silnejšiu stránku? Určite áno, pretože ako som aj povedal, tam rozhodujú hej sekundy, že musí sa človek sústrediť fakt na každý jeden trik, pretože dá sa tam hneď rýchlo takto v tej jazde jedno pokaziť a je hotovo. A to, čo som aj vlastne dal tú jednu zase znovu tú istú jazdu, pretože sme išli od nuly a zapísal som si tých 87 aj vo finále tak som mal možnosť, priestor na to, vylepšiť tú druhú jazdu. A tu som chcel aj robiť kvalifikácie, ale tam som to pokazil, ten trik. A vo finále mi to vyšlo, takže som sa z toho tešil. Pretože, áno, áno, pretože dlho som na tej jazde, na tom jednom triku v tej jazde, ktorý som zmenil, pracoval, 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 no a padlo to v pravú chvíľu. No. Čo robíte vy, skateboardisti, keď máte teda už odjazdenú kvalifikáciu, postupieš do finále, tam nebol dlhý časový priestor, tak čo, kolieska sa olejujú, alebo nejaký len výdych je a ide sa hneď ďalej? Tak tým, že ja som aj jazdil úplne poslednú skupinu, než začínali tí prví, tak ja som mal iba 40 Amo. minút a začínali sme znovu ďalších 17 minút tréning a ide sa v finále, takže ja som si iba vymenil kolieska, som chcel si dať nové, tak som si vymenil iba kolieska, tak to si nemení vôbec nič, hej. Jeden skate, napríklad zlomil v kvalifikácii tri skatey, Takže si menil počas tej kvalifikácie všetko, ale tak najedol som sa, oddychol som si, spracoval trošku emócie, neuvedomoval som si, že zase začínam jazdiť a išli sme na to a zrazu proste už bolo hotovo a koniec. <laughs> tak jednoduché to určite ale nie je, samozrejme. E, tak poďme na to finále. Hneď tie jazdy veľmi dobré. Spomínaš, že si tam v úplne... Bol si uvoľnený? To bol ten dôvod, že si sa do toho... Lebo v finále bol možno taký tvoj cieľ. Tak, tak, tak. Vyšlo také. to a už si potom mohol iba niečo na to nasadiť. Ja som si aj pre to olimpiadu nechcel robiť nejaké, že by som začal rozprávať, že idem na medailu alebo takto. Keď splním, že sa dostanem do toho finále, stále to poteší človeka, pretože je to na tom najvyššom vrcholová úroveň a dostať sa do toho finále fakt človek už vždycky urobí rád, pretože je to ťažké. No a ja som išiel hneď ak prvý, takže jak aj som povedal, to bolo také rýchle, že ja v tých jazdách, ja som sa cítil, že to vlastne ani som nevnímal, či už akože, úplne, že to je tá jazda, ale išiel som, zachoval som chladnú hlavu a dopadlo to fakt perfektne. No, ako je to proste ten spracovať ten tlak a nepokazí, to je podľa mňa dosť dôležité, pretože na tej olympiade to sa dá rýchlo proste. To je taký tlak som v živote fakt nezažil. Fakt som bol z toho až prekvapený. To verím, aj ho spomínaš asi právom, pretože toľko divákov, predpokladám, že ešte si nikdy nesúťažil pred takou obrovskou kulisou Place de Concorde. Tam, tam to bolo pri tých pamiatkách to naozaj niečo, čo asi navždy budeš mať v sebe však. Určite, my sme nemali ešte tak veľkú súťaž, že by tam bolo toľko divákov. To vyzeralo fakt jak na nejakom hokeji alebo na futbale. fakt to boli plné tribúny. Boli tam aj napríklad Snoop Dogg a takíto ľudia Am, sa na to pozerá. No celebrity zo Spojených štátov, aj náš pán prezident. Tak, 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 aj Tony Hawk tam bol, takže fakt má pod tým všetkým to tam zajazdiť, to není stranda. To si fakt človek až uvedomí proste na tej olympiáde, že keď dokáže tom proste zachovať chladnú hlavu, tak je to proste brutál. Áno, k Tony Hawkom my sa ešte dostaneme a dokončíme si ešte to finále. Potom prišli teda triky. Ty si dokonca figuroval aj na tretej pozícii istú dobu. Pred tými trikmi e, si vedel, že možno to je trošku tvoja slabšia stránka, hoci si ich zaskakal neskutočne. Toto boli známky, ktoré možno si aj sám prekvapený. E, mal si cieľ to skúsiť udržať, lebo si vedel, že tam to bude ťažké? Tak e, cieľ bol jasný, aj s tou jazdou, ak som povedal, vylepšiť druhu, to sa podarilo a bez triky dve určite dať také, ktoré budú cez 90 bodov. To sa podarilo, mm. aj keď ten druhý som myslel, že vrátim hneď na druhý pokus, ale trošku som tam popadal. Tak už tam vlastne 7, 4, no. nebol úplne priestor, po ten posledný pokus skúsiť niečo také, ktoré proste tak ako to skúsili aj ostatní, ktorí ma potom z toho tretieho miesta dostali, pretože. Tam hra je dosť veľ, veľkú rolu stratégia, že jazdci neukazujú úplne všetko, čo vedia, že na tej olympiáde vyťahnu niečo také, čo sme nevideli a to sa dvom aj podarilo. A tiež oni dali prvé dva triky, si zapísali a mali ten pies, priestor tých tie tri pokusy. Ja som mal už iba jeden pokus a kebyže možno to vrátim na ten druhý pokus, ten druhý trik, tak na tretí pokus by som možno ešte stihol mm -hmm. niečo vylepšiť, ale to, to už by som si siahal na taký ma také maximum, že ten trik som vrátil proste dvakrát, trika za život a do takej veľkej prekažky to už som išiel s vypnutou hlavou, že buď proste to tam dám, alebo proste sa polámem. No. Dobre, ale vyťahol si aj ty niečo, predsa nie? Tak jasne, tak tie dve triky to sú také tie úplne moje najvyššie, čo zatiaľ za to viem dostať tie najväčšie body a tak ako som aj vravel na niektorých súťažiach, tento priemer tých bodov, čo som dostal, stačilo úplne kľudne na top 3, druhé, tretie miesto. Tu Áno. tam vyťahli takéto triky, takže pracoval som tiež aj na niečom ešte pre to olympiádo, že by som vyťahol, ale to sa pracuje v sekundách v podstate, že ako sa odvíja tá súťaž. Aj, nemôže človek... E byť tak e, presvedčený, že hneď vráti všetko na prvé pokusy. Aj to sa nevidie to, kedy vidie ten až na posledný pokus, ak to bolo v kvalifikácii, takže to je veľa okolností. No. 273,98, to je tá známka. Tak na jednej strane si šťastný, piaté miesto, ale s tou známkou, ako si spomínal, niekedy teda by sa dalo ísť asi aj na tie vyššie mety. Tak čo je v tebe vlastne? Aj trošku smutku je tam? Uh, zatiaľ ten smutok ani tak není, hej. Keď si to čak človek zoberie, prvá olimpiáda s piatým miestom musí byť spokojený, <laughs> hej. V uh, skateboardingu tiež dosť veľa veľkú rolu zohráva, kto odkiaľ z akej krajiny, aké má meno na tom trhu, ten marketing, všetko, takže... To, že Američania a Ponci dominujú a majú proste milióny followerov na tých sociálnych sieťach a takto to tiež aj tie body tomu zodpovedajú. He. keby možno ja mám tiež inú, iný ten marketing za sebou a tak, tak možno by som tiež dostal vyššie známky, ale nemôžem povedať, že som nejak sklamaný. Samozrejme, mohol som si siahnuť na medailu. Otázka je, kebyže dosiahnem tú medailu, či by som už bol v štádiu to, toho, že som dosiahol to najvyššie, čo sa dá teraz mám napríklad motiváciu s 5. mestom o 4 roky Los Angeles. Toto je môj celý život a keď bude zdravie, určite chcem zažiť to ešte raz, pretože to je neobysaniteľný pocit. Tak to je dobrá správa pre nás, že budeš možno opäť reprezentovať ako jediný Európan, pretože aj toto je veľká podsta, že si sa tam dostal ako jediný z Európy. Tiež asi zaujímavý stav, že z tohto celého kontinentu Ur si najlepší skateboardista. Určite, pretože v tom celkom porade som bol nejaký tretí Európan a tiež domáci Francúzi, hej, to mali mega veľkú fanušikovskú základňu a to proste ich tam povali, že oni tu budú a byť jeden Európán z toho celého, z tých 22 ľudí vo finále, tak to je fakt akože brutál ako no. To aj som videl na tých aj na internetoch komentáre, že vlastne je tam Amerika, Japonsko a zrazu je tam Slovensko skateboarding, úplne som zrobil bodku do, do mapy asi no. Je to tak, že naozaj Japonsko a Spojené štáty to je niekde úplne inde. Tam bolo jasné, že to budú asi oni o medaily bojovať. Oni boli vlastne pre tebou iba Japonci a Američania. Dva Japonci, dva Američania. A to ešte on udáva. 14-ročný zázrak sa nedostal do finále. To možno aj prekvapenie. Ale vy ste kamaráti. To znamená, že asi aj tak prajete navzájom. Aké boli také nejaké spoločné rozhovory po skončení tej súťaže? Možno aj na tvoje meno, čo hovorili? Tak, tak ako ste povedali, sme jedna veľká rodina a tie emócie po tej súťaži, keďže bolo to druhýkrát na Olympiáde, je to fakt veľká vec, história úplne. Všetci sme si fandili, všetci sme si pogratulovali a aj na internete sme si zdieľali tie pocity a tak. Aj mne sa stalo, že som robil rozhovor už ono tam za mnou, tam po, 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 po plece a tak, že proste som boss a tak. Proste to je super na tom, že mohli sme sa spolu motivovať, hecovať, prekonávať svoje hranice a posunuli sme zase svoje látky niekde ďalej a ďalej. A bolo to je to historický moment, si myslím, pre skateboarding, pretože to ďalej a ďalej fakt posúvame, posúvame. A ja zo Slovenska byť medzi tými fakt najlepšími, veľmi si to vážim, že v takom veku, pretože sú tam mladší odo mňa, že môžem, ťahať, si najstarší tu, vo finále. Že môžem <laughs> ťahať takú tú látku s nimi, to mm. fakt je super. Takže tréner Tomáš Winter mal pravdu, keď povedal, že si, si v tej chvíli žil svoj sen? Je to tak, je to tak, pretože makali sme na tom v podstate viac než dva roky a tam sa ten vrchol môj, ktorý som chcel tak zajazdiť na niektorých súťažiach, ako som tam zajazdil tam, tak sa to proste podarilo a sen sa splnil fakt. No ten sen um... Ono začínal, keď si mal 6 rokov svojím spôsobom, hoci vtedy ešte na Olympiáde skateboard nebol, ale e, niekde si písal, že ty si to začal práve na tom spomínanom Tomovi e, Houkovi, ktorý mal to video e, pro skating e, v roku 2000. E, to ťa tak očarilo, že vďaka tomu teraz máme takéhoto úspešného olimpionika. Naozaj ste to sledovali s chlapcami a potom ste to na ulici skúšali? Presne tak. E tá hra nás tak proste dala doslova na kolena, že sme to chceli skúsiť a tedy aj ten skateboarding mal taký veľký boom a som videl na sídlisku v Košiciach, že tam jazdili takto, no a skúsili sme to. Zistili sme to, že to je extrémne ťažké v reále, než robiť triky na videohre. No ale začali sme si budovať na basketbalovom ihrisku pre Kašky a tá motivácia, a všetci, čo do toho dávali, tí aj všetci kamoši, s ktorými som vyrastal, to je fakt neopisateľné, pretože zažil som fakt zlatú dobu skateboardingu. To bola doslova, ja by som, ja som aj dneska sa nad tým zamýšľal, to bola taká malá Kalifornia v tých Košiciach na tom sídlisku, že tam toľko ľudí jazdilo, otvorili, otvorili nám tam skatepad po dvoch rokoch, takže fakt brutálno. To sídlisko sa volá Ťahanovce, sídlisko, aby teda ťahanovce. vedeli ľudia v Košiciach, takže tam sa to všetko začalo. A ten príbeh potom pokračoval, stále Olimpiáda nebola jasná, až v roku 2016 sa teda rozhodlo. Vtedy, čo sa v tebe možno stalo, aké to boli pocity alebo vnemi, lebo si si možno uvedomil, že kde sa dá ísť? No, bolo to super, pretože ja už som súťažil nejakého 2010 roku pravidelne, každé roky, hej, aj tie svetové súťaže a tak, čo do toho vtedy neboli žiadna Olympiáda a to. No a som si vravel, že je to možnosť proste preraziť a reprezentovať našu krajinu a posunúť to zase ďalej a dalo mi to motiváciu proste... Makať, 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 aj keď sme nevedeli, ako to bude sa všetko hodnotiť, aká tá kvalifikácia bude a aj keď som sa na tú prvú nedostal, tak si myslím, že to bol tiež ten zlomový bod, že ma to nakoplo tak, že som zrazu z 30. miesta sa posunul úplne do top desiatky na svete, takže... Myslím si, že aj vtedy, ak to zrobili v tom 2016 roku, trošku to bolo také, sa to rozdelilo na dve tábory, tí, ktorí sú za, tí, ktorí sú proti, hej, takže boli tam také kvázi vojny v tom, hej, že proste ne nemali sme sa radi niektorí skejťaci. A teraz napríklad, bol som v Paríži, si myslím, na Všetci Slovensku si si a mm. aj v Česku, pretože tá komunita spojil nie je taká, tak som spojil, som spojil proste aj tých druhých, no. s tými, ktorí sú olimpionici, takže je to masaker. Je to určite tiež pekný počin. Samozrejme, taký tréning, videli sme to aj v samotnej súťaži, tam je mnoho pádov. Ja neviem, máš aj operovaný lakeť, tam máš vymenený klb, máš tam koleno, dokonca si mal problém, tiež ti ho chceli meniť. Je to určite veľmi bolestivý šport. Stojí to všetko za to? Robí to takto na tej vrcholnej úrovni? Tých pádov muselo byť veľmi veľa. Ja si myslím, že to stojí za to. Viem, že v budúcnosti budem úplne zničený z, z toho, sa s tým dá určite počítať. Už aj teraz trochu som, ale ak človek vie nejak padať a stará sa o svoje telo, tak dá sa to toho. Ja si myslím, že v tom skateboardingu je Dosť možno horšie so, so skúseností kamarátov, že tí, ktorí prestali sa cítia horšie, než tí, ktorí fakt pokračujú, pokračujú, lebo to telo mm. furt nejak proste ničíme, ničíme a už je na to zvyknuté, takže nejak to udržiavať a takto jazdiť podľa mňa možno bude lepšie, než úplne nejak to prestať, pretože fakt dosť veľa ľudí má problém s chrpticami, s kolenami a takto, mm. keď to úplne upustilo, pretože to telo si na niečo navykne a potom zrazu neskače a to tak mm. regeneruje inak, no. A bol to možno jeden z dôvodov aj prečo ty si bol oblečený na tej súťaži, pretože väčšina bola v krátkych nohaviciach, až som sa bál o tie ich kolena, mali holé rukávy. Ty si bol, aj si mal myslím tam chrániče niekde. Ja, presne tak na... ten... Preto nosím vlastne ten dlhý rukav, pretože jak tu mám ten umelý klub v lakti, tak nosím už na to chránič, normálne mm -hmm. inde nenosíme, pretože skateboarding je tak štýlový, že by sa to nemalo nosiť, aj keď sme doslova hlúpi, že sničíme zdravie. Mm -hmm. No a dlhé nohy, ja sa tom cítim tak komfortnejšie, keď človek spadne na ten betón a ide ďalej s tým telom, tak ne, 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 nepadá na Áno, hlavu no, kožu, no. že proste sa trošku chráni. Aj, aj keď to nie sú chráníč, tričko z dlhým ruká, samozrejme není je chránič. <laughs> e, mnohí som videl, že súťažili aj so sluchatkami, dokonca s telefónom vo vrecku, aby to Bluetooth mal spojenie. E, ty v tom aj trénuješ, neviem, je to teda povolené, je to dobre si dať niekedy hudbu aj pri súťaži? ja som to párkrát skúšal, ale mi to trošku vadilo, takže preto ja nenosím, ale niektorí jazdia s tou hudbou, aby možno nepočuli to celé publikum a takto. A to som aj videl dosť veľa zaujímavých takých komentárov, že nechápu, jak my tam môžeme jazdiť so sluchatkami, s telefónom a proste do toho jazdíme olympiádu, že to nevideli nikdy, že jak je to možné, že to je zaujímavé. Není to zakázané vôbec, takže Hej. niektorí jazdia s hudbou. No. ty si veľa času strávil v Dubaji tréningom. Prečo práve Dubaj? 45 stupňov. Dubaj z dôvodu z toho, že už v roku 2023 sme tam mali tú olimpijskú kvalifikáciu a ten skatepark olympijský z majstrovstie sveta tam nechali. Takže a nielen ten, tam je proste x rôznych skateparkov na jednom mieste fakt. To som v živote nevidel, to doslova prekonali aj Ameriku, čo tam postavili. Tak sme tam začali chodiť trénovať, no a dovtedy sme chodili furt do Ameriky a teraz sme celú tú olympijskú kvalifikáciu boli iba v Dubaji a proste Zvolili sme na to znovu, že aj keď tam bude 45C, našli sme spôsob, ako sa k tomu prispôsobiť, aklimatizovať. Minulý rok som tam bol tiež v lete, to som veľmi nedával, ja, pretože som sa tak spotil, že aj to panky som mal, keby som skočil do bazéna, mokrý skate som mal až z toho, aké ja teplo tam bolo, fakt, že to som nezažil. No a teraz možno to, že ak sme sa tam chodili proste furt v priebehu tých dvoch rokov, tak som sa aklimatizoval a doslova som sa ani nepotil. Sice som si musel kúpiť košelu a jazdiť s krátkým rukavom teraz, hej, že chránič bolo vidno, ľadoval som sa nonstop a dalo sa to. Mm -hmm. A prišiel som do Paríža a videl som, že veľa ľudí má problémy, že im tam bolo teplo. Ja som absolútne sa cítil tak normálne. Výborná voľba. Koľko týchto skateov ty zničíš možno za tú sezónu tým tréningom a ešte, či sú tie skatey aj nejako možno personifikované, či každý má rád nejaké možno iné drevo, inú možno rozteď, ja neviem, či to je dovolené pravidlami nejako. Uh, za tú sezónu tak, takýchto dosiek zničím tak 40-50 určite, <laughs> kolesok tiež, tieto treky sú tak na 4 za sezonu a to pánok sa tiež poviem, že to je 40 to pánok za rok zničím. A Ale jeden skej stojí 150 eur? Tak 150 no eur, eur nie je to Tak si počítať 50 presne, krát presne, za rok. Tak. Ale nie je to nejak, tento môj skate nie je nejakým iným než tie ostatné. To sa všetko robí v jedných továrňach, nejakých pár po svete. A čo sa týka tých rozmerov, každý má rád niečo iné. Hej, napríklad keby mi požičal skate iný super vo finále, pravdepodobne v živote by som nezajazdil tak ako na svojom skate a on na mojom tiež nie. Pretože máme rôzne šírky a rozmery a to, ako ten človek a jazdec to cíti, podľa toho si to vyberá. Hej, má aj je napríklad jeden Kanadian tam bežne zlomí za týždeň 8 takýchto dosiek. Hej? Ja napríklad za týždeň maximálne tak jednu občas vymením. Hej? Takže mu ano. tiež museli prispôsobiť tú výrobu toho tak, Aha. aby to vydržalo. A ty máš na triky aj na jazdu je rovnaký skate? Áno, áno, rovnaký. To, to, ten druhý taký ten Jeden jazdec, ktorý jazdí aj tú druhú disciplínu, kde sa vlastne ten skate rozlišuje v tom, že je trošku dlhší a širší a väčšie koleska, pretože tam sa lieta. Hej, na tomto, na tom technickom streetovom skateboardingu, mm. na tých zábradliach sa používajú také tie trošku užšie a mm. kratšie skatey. Mm. To je iný rozdiel. Áno. Čo môže spôsobiť tento úspech, si myslíš teraz na Slovensku a v čo veríš, teda, že by mohol pomôcť? Čomu? Ja verím v tom, že začne sa stávať viacej skateparkov, že možno... Ten proces, aj ja keď som videl, že sme riešili nejaké skateparky, aký je dlhý, že vlastne strašne veľa ľudí sa stiažuje, že to robí hľúk, že to nepatrí do mesta a takto, tak ja verím tomu, že od tohto sa trošku odbočíme a že proste tam, kde nie je skatepark, tak fakt pribudne aspoň jeden betonový skatepark. A keď dokáže tento úspech prilákať novú generáciu a ďaká mne si kúpia tí ľudia skatey a ja začnú to robiť a ja budem len veľmi rád, že som mohol prispieť mm -hmm. K tomu rozvoju celkovej tejto štruktúry no. a tohto netradičného športu na Slovensku. Hej, hej, he, to budú mať rodičia radosť, keď počuli, že 50 skateov za rok budú musieť kupovať. <laughs> tak to... tak a... na začiatku to nie je až tak <laughs> ja, ja, náročné, na... ale chápeme sa. Jasné. E, ty plánuješ aj po kariére potom ešte byť trénerom, aby sme vychovali ďalších takýchto Richardov? Určite by som chcel zostať v tom skateboardingu, pretože tak, ako som povedal, je to môj celý život a Nechať to len tak, určite asi nebudem vedieť, pretože jazdím 24 rokov a ešte chcem nejak profesionálne ďalej jazdiť a zostať v tom určite chcem a predati skúsenosti čo ja som zažil nekomu inému a takto a budovať ďalej to proste určite. Mm -hmm. e, Richard, ešte tak záveru. Vám začína už teraz v podstate aj kvalifikácia na Los Angeles, dá sa povedať, lebo máte v septembri v Ríme majstrovstvo sveta, takže tá hlava si veľmi neoddychne a ide sa na ďalšiu šichtu. je to tak, napríklad ja som sa ešte raz vrátil, nie v pondelok som sa... Útorok, pardon, som vrátil z Paríža, včera som už bol skateovať. A pokračujeme ďalej. Septembrí... Aj na ceste k nám možno si šiel. Presne tak, A v septembri začíname majstrovstvá sveta 2024, ktorý bude taký úvod na tej kvalifikácie do Los Angeles 2024, takže ideme non-stop. Ešte predsa jednej veci by som sa dotkol, ale postavenie skateboardistov u nás a dajme tomu Spojené štáty, no to je ten vrchol, ale niekde v zahraničí je tam nejaký výrazný rozdiel, ako na vás pozerajú, keď ste tam a u nás? Určite, tak v Amerike je bežné, že napríklad aj, na, pretože je to šport z ulice, keď človek jazdí na nejakom zabradli na ulici, tak ľudia vám zatleskajú, fandia vám, natáčajú si vás. No, e, Pokiaľ ho nezlomíš, to zabradlo. Tak, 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 na Slovensku je to veľakrát, že ja chápem, oškreme niečo a takto samozrejme, hej, ale je to proste kultúra ulice a... Veľakrát tá ulica dáva ešte väčší tréning než ten skatepark, pretože na ulici je to ešte o mnoho ťažšie než v tom skateparku. Tie povrchy nie sú také ideálne, sú tie chodníky a takto zabradlia vyššie, aná, aná. takže... Um, Je to takto, no. Teraz som si spomenul, ešte ty si mal nejakú príhodu, jak si unikal aj policajtom na skateboarde. To bola <laughs> aká udalosť? Natočali sme také video na ulici, keď e, ešte dávno, možno 15 rokov dozadu a spoza rohu na nás vybehli policajti a rovno sme išli na oddelenie a platiť pokutu. <laughs> tak, tak. Ale stala sa mi taká príhoda v komárne sme museli čistiť zabradlie, platiť pokuty, pretože sme trošku oškreli, no. <laughs> Tak. Richard, ďakujem za nádherné rozprávanie. Nech takéto príhody ťa už teda obchádzajú, lebo potrebuješ mať peniazky na skateboardy a nedávať policii. Naozaj, ďakujeme pekne za nádherné olimpijské predstavenie. Toto bol Richard Túry, 5 na olimpijských hrách v Paríži, v skateboardingu. Ďakujeme pekne. Ďakujem aj ja.